Dobrý deň, milé dámy. Vítam vás pri dnešnej utorkovej mini lekcii tvárovej jogy. Moje meno je Zuzana Perez-Zavková a vítam vás ešte raz na mojom kanáli Lotus Face Yoga. Dnes som si pre vás pripravila krátku lekciu, ktorá obsahuje 5 liftingových cvičení. Keď máte menej času, môžete urobiť kedykoľvek počas dňa, prípadne aj na večera budete sa cítiť a skvele, budete mať naozaj takú prekrvenú tú pokožku a vyzerať a cítiť sa mlado a sviežo. Tiež by som vám rada pripomenula dve zlaté pravidlá, ktoré už zrejme poznáte, ak ma sledujete pravidelne. A tým sú, že pokiaľ máte na sebe aktuálne make-up, je to v poriadku, kľudne môžete cvičiť. No ak by ste radi cvičili pravidelne, dennodenne, čo je v podstate optimálne, tak je dobre mať čistú tvár a čisté ruky a tak cvičiť tvárovú jogu. A ak náhodou cítite bolesť pri cvičení tvárovej jogy, to nie je správny indikátor. Je dobre prestať cvičiť, opätovne sa k tomu vrátiť, keď máte čas a chuť a teda nevyvíjať taký tlak na danú tvárovú oblasť, ktorú ste precvičovali a pociťovali bolesť. Rada by som začala túto hodinu. Je to v podstate súčasť relaxácie, ale sú to afirmácie, kde ak teda môžete, položte si vaše nohy na zem. Vaše dlane si môžete takto pošúchať, aby ste vytvorili teplo. Zavrite si oči, ak vám je to príjemné. A vaše dlane si dajte tak 5 až 8 cm pre vaše zatvorené oči. A spolu, ak sa na to cítite a je vám to pohodlné, môžeme nahlas spolu vysloviť 3 afirmácie. Dnes som mala skvelý deň. Som vďačná, že si každý deň vyhradím pár minút pre seba. Každý deň si viem nájsť niečo pozitívne, aj napriek tomu, že okolnosti sa tak zrovna nezdajú. Dúfam, že ste nezabudli dýchať pravidelne plným takým jogovým dýchom, ktorý je v podstate brucho, plúca, ale aj teda kľúčne kosti. To je jeden z námetov, ktorý si pre vás pripravujem taktiež pre moje jogové hodiny, nakoľko tvár je spojená samozrejme s našim telom a jedno druhé ovplyvňuje. Verím, že sa cítite viac relaxovane a teraz sa už môžeme spoločne pozrieť na 5 liftingových cvičení. Kľudne si naneste váš obľúbený tvárový olej, najlepšie nekomedonný, a naneste si ho takýmito jemnými ťahmi na celú vašu tvár. Tentokrát začíname od spodnej časti tváre a volá sa to jazyk hore. Takže zatvoríte si vaše ústa a 20 krát sa špičkou vášho jazyka dotknete horného podnebia. Toto zopakujeme 3 krát. Predtým nezačnem, pekne budete vidieť, ako mi v podstate táto brada tak nadskakuje jemno. Poďme si to spolu precvičiť. Môžete sa dotknúť vašou dlaňou, aby ste pocítili cvičenie, že naozaj niečo spolu robíme. Zopakujeme ďalšie 2 razy. Posledný krát. Tak.
budeme pokračovať jedným z mojich najobľúbenejších cvičení tvárových a tým je veľké O. Chytíme si naše líca a našimi prstami sa dotkneme spánkou. Z úst vytvoríme veľké O. Prstami budeme jemne ťahať spánky smerom dohora a očami sa budeme pozerať tiež dohora. Držíme takto cca 10 sekúnd, zopakujeme 3-krát s jemnými obmenami a variáciami teda. OK. Teraz sa dotkneme opätovne líc, ale tým, že v podstate zbehneme o poschodie nižšie. OK, a teraz budeme potrebovať náš ukazovák a naše ukazováky a palce. Dotkneme sa tesne líniami tam, kde začínajú naše líca, alebo teda tie marionet línie. Tak, skvelé. Teraz sa zameriame cvičenie, ktoré sa volá vyhľadzovač vrácok. Precvičuje perfektne líca, ale taktiež aj teda platizmu, teda sval tu na krku a žúvacie svaly. Perfektne. Budeme začínať s tvárom, respektíve úsmevom a budeme prechádzať do O. Toto v podstate spravíme 8 krát. A následne to bude mať druhú časť cvičenia, ktorú vám vysvetlím, keď sa tam dostaneme. Takže začíname. OK, chcem len podotknúť, že keď robíme tieto výmeny, našim cieľom je nevidieť, respektíve nevytvárať vrásky, ale ich teda prevenciu. A robiť to práve cvičenie tejto tvárovej jogy. Druhá časť tohto cvičenia je taká, že si zakloníme našu hlavu jemne. Ten, kto má problémy s krčnou chrbticou, nezakláňa hlavu. Dáme si náš ukazovák na bradu, jemne sa teda zakloním, nemám problém s krčnou chrbticou a v tvare toho úsmevu sa snažíme nabrať ako keby niečo a pôjdeme tak 2-krát hore, 2-krát dole. Tak, teraz sa zameriame na naše oči a budeme pokračovať cvičením, ktoré možno už poznáte, volá sa sova. Snažíme sa našimi prstami, teda okrem palcov, takto zbehnúť pekne po čele jemne. Naše palce si priložíme hneď vedľa nášho nosa. A začíname tým, že sa budeme snažiť privrieť naše oči cca na 10 sekúnd a následne ich otvoriť, bez toho, aby sme nadvihovali naše čelo. Tuto si trénujeme vlastne svaly okolo našeho, teda očného okolia, volajú sa orbicularis oculi a perfektne nám to slúži tiež na to, keď sa či už tešíme, alebo sme aj nahnevaní, otvoríme oči do korán, dávame pozor na to, aby teda nevybehlo nám čelo hore a nevytvárali sme si vrásky na čele. Teda dokončím to, čo som hovorila, keď sa tešíme alebo sme nahnevaní, aby sme to vyjadrovali viacej očami, ako dvíhali a krčili si čelo a robili v podstate také tie mimické vrásky okolo očí a opäť privrieme. Uvoľníme. Toto zopakujeme ešte raz, len teda si to jemne prehodíme tie pozície. Začíname tým, že budeme mať oči otvorené do korán. Nezabúdajte dýchať. Privrieme, budeme pociťovať taký
jemné také pnutie okolo očí, taký jemný tras možno. Ak ho nepociťujete a necvičíte tvárovú jogu dlho, je to úplne v poriadku, dostaňte sa tam v podstate cvičením samotnej tvárovej jogy. A opätovne oči do korán. A pustíme. A posledný cvik bude zameraný na oči, pretože verím, tie sú oknom do duše a je dobre mať dané očné okolie spevnené. Naše ukazováky si dáme na koniec obočia. Prostredníky dáme do malých jamôk hneď na začiatku nosa. Zopakujeme to, čo sme robili pri sove 5 sekúnd alebo aj menej. Privrieme, takto zatvoríme 5 krát, zopakujeme 3 sety, takže nám zostávajú 2. OK, posledný krát. To bolo pre dnes všetko a verím, že ste si spolu so mnou skvele zacvičili. Dajte mi vedieť do komentárov, čo sa vám páči, či by ste radi videli niečoho viacej, prípadne niečoho menej a budem sa na vás tešiť opätovne tento štvrtok. Ale už po anglicky. Krásny deň želám. Ahojte.